Neluška, Neluška, Peluška, tatinová peluška. Páčilo sa? Cerie ťa tatino? Ukážeme nožičky starým rodičom. Ja už im takáto dlhá. Babi, dedo. Kuk. Kuk. Áno, už ti to dávam späť, mladá pani. Už ti to dávam späť. Tebe asi zimka, že? Zimka ti bola. Jak ťa táto odokryl. Bola ti zimka? Povedz ešte niečo. Babi, mami, dedo? Táto ťa sere. Po našich uliciach jazdí 4,5 milióna osobných vozidel. Predstavte si, ako by každé štvrté vozidlo nieslo označenie AAA auto. Už 20 rokov poskytujeme profesionálne služby svojim zákazníkom. Za tú dobu sme predali a vykúpili viac ako 1 milión aut. Neváhajte a navštívte nás. Načali sme druhý milión. Citrate od J je malý jednoduchý spôsob, ako podporiť správne držanie tela pri sedení a dosiahnuť väčšie pohodlie. Krpenie sa dlhé hodiny nad prácou môže mať za následok bolesti chrbtice.